Nazdar majstri. Isto sa už niektorému z vás stalo, že potreboval navrtať od kraju ďalej presne nejaký otvor, či už menší alebo väčší, alebo ho potreboval navrtať pod určitým úhlom. To len ručnou vrtačkou, voľne s rukou nie je celkom jednoduchá záležitosť a keď to potrebujeme zopakovať napríklad 4 rohoch na nejaké nožičky, tam už je nejaký problém. Na to sa hodí už nejaký stojan. Ja som vybral takýto multifunkčný stojan v spolupráci s čínskym online obchodom Banggood. Stojan je od výrobcu Enjoy Wood. Veľmi pekný dizajn. Všetky tieto červené časti, to je z hliníku. Základňa je takisto z masívneho hliníku. Všetko je to obrábané na CNC strojoch precízne. Je tu napríklad doraz, sú tu mosazné alebo bronzové, to už neviem, vodiace púzdra na vodiacich stĺpikoch. Stĺpiky sú z nehrdzávajúcej ocele, tej kvalitnejšej, tam nedrží ani magnet. Odkaz na tento stojan nájdete dole v popise pod videom. Skľúčidlo je klasické so zubeným vencom, je k tomu dodaný kľúč na pevné zaťahnutie. Tu ešte by som dodal, je tu hĺbkový doraz, manuálne zaistiteľný šrobujkom. Upínacia hriadielka má priemer 9 mm, takže môžeme to použiť aj pre takúto malú vrtačku. Ukážem. Máme tu centrovacie valčeky, ktoré sú tiež vyrobené z nehrdzavajúcej ocele. Z toho tu nešetrili. Na všetky úkony sú tu obsiahnuté aj všetky potrebné kľúčiky, imbusové kľúčiky alebo také malé vidlicové kľúčiky. Tieto kolíky majú rozpätie, tuším, že 120 mm. No to je presne. Takže do nejakých 10 cm môžeme použiť na centrovanie vrtania. Takže takto automaticky budeme mať vycentrovaný otvor a bude vždy v strede. Tu je vidieť, je to pekne v jednej rade navrtané. Môžeme vrtať aj do valcovitých priemerov, nejaké trubky alebo drevené tyčky. Na to tu máme dva V-čkové vodiace držiaky, by som to nazval asi. Navrtalo do stredu. Pri opakovaní sériových otvorov máme tu možnosť osadiť tieto vodiace tyčky a na ne môžeme namontovať paralelné dorazy, ktoré sa dajú použiť viacerými spôsobmi. Na zatiahnutie je tu takýto maličký kľúčik. Dorazy sa dajú montovať, hovorím, viacerými spôsobmi. Môžeme ich takto napríklad zo spodu dávať, keď potrebujeme na okraji vrtať. Tiež môžeme dať z vrchu. Vtedy môžeme túto časť
použiť na zafixovanie stolárskou svorkou, keď potrebujeme vrtať nejaký väčší priemer, aby sa nám to nepohlo, aby sa nám to nešmyklo. Veľa možností, takisto môžeme takto nastojato alebo zo spodu ho použiť na vedenie pri vrtaní. Keď potrebujeme opakovať vrtanie napríklad v rohoch, tak v dvoch polohách môžeme našroubovať dodané dorazy a môžeme opakovať vrtanie v rohoch. Bez toho, aby sme museli niečo znova namerávať. Tak sa nám to bude stále opakovať. To môže byť prakticky napríklad pri výrobe nejakých rámikov. Pre uľahčenie navedenia vrtačky alebo vrtáku na dané miesto sú tu 4 šípky, ktoré nám presne sa pretínajú v strede vrtania toho otvoru. Výhoda základne je, že má rovnaký rozmer 140x140, tak stále 70 mm od kraja bude stred navrtaného otvoru. To nám zjednoduší takisto prácu. Pri návedení toho vrtáka je to tiež jednoduché, keď máme dostatočne veľký kríž označený na materiály. Ako som mal ja, tak krásne do stredu navrtá otvor. Pokiaľ potrebujeme navrtať v uhle, teraz v mojom prípade tam mám nastavených 15 stupňov, napríklad pre nejaký štokrlík maličký alebo stolček, tak tento priložený doraz, tie tyčky nám uľahčia smerovanie v správnom smere, aby sme mali v jednej osi navrtané diery, v tomto prípade na uhlopriečky daných rohov. Mám tam označených presne 10 cm od kraju a tu, keď to mám na strede, tak to viem, že mám ten sklon v tomto uhle. A tu vidím, že pekne v strede, keď to mám medzi tými tyčkami. Takže mám presne v tom 15 stupňovom uhle navrtané 4 otvory. Takže aj takto sa dá ten doraz použiť, aby nám presne ukazoval smerovanie tej osy, v ktorej budeme vrtať v tom danom sklone. Takže môžeme vrtať aj správa, aj zľava, jak potrebujeme.
Super. Ešte väčšia výhoda je, že keď použijeme vrtačku, ktorá má odopínace skľúčidlo, maximálny priemer, aký tam môžeme upnúť, napríklad nejaké korunky alebo Forstnerového vrtaku alebo vykružovaku, je zhruba asi nejakých 70 alebo 75 mm. Upol som tam 25 mm Forstnerov vrtak. Krásny otvor. Skúsim vrtanie s tým 25 mm Forstnerom. Mám to upevnené stvorkami o stôl. Takže bez problémov 25 mm sa dalo tam pekne navrtať a tento šikmý otvor takisto. Takže stojan som trošku odskúšal, trošku som predviedol, že čo sa s ním dá robiť. Je to rozumne robené. Číny to prišlo úplne bez problémov, bez poškodenia, takže balenie to chválim. Super. Je tu použitý pekne spracovaný ten hliník. Povrchová úprava je tiež veľmi pekná. Odkaz ten bude dole v popise pod videom. Samozrejme dá sa tu použiť ten hĺbkový doraz. V niektorých prípadoch nám môže napríklad vadiť to, že tie strúnky, keď sa stlačia, tak tie nám vlastne uberú reálne 30 mm do hĺbky, ktoré môžeme ešte pokračovať. Keď to beriem do maximálnej výšky, tak tam po spodok skľúčovadla je to nejakých 17,5 cm, 175 mm, takže sa tam dá upnúť aj nejaký dlhší vrták, keď potrebujeme vrtať do nejakého masívu, do nejakých hranolov alebo podobne, alebo foršní. Dá sa vrtať pod uhlom, paráda, to sa mi ľúbi. To som navrtal 25 mm Forstnerom, bol úplne celkom nový, to bol prvýkrát použitý. Je to samozrejme len melamína. V tých prípadoch, keď sa vrtá pod uhlom, tak už by som odporúčil to za každým mať nejako fixovaného ten materiál. V najhoršom prípade použiť obojstrannú pasku, ktorá nám to zamedzí, aby sa nám to neposunulo, lebo hlavne čo sú tie Forstnerové vrtáky, tak tí majú veľký záber, takže by nám to mohlo trošku odhodiť a posunúť nám os sklonu toho otvoru. Trošku malá vôľa je na tom vedení. Na to slúži aj tento najmenší imbusový kľúčik. Sú tu také maličké červičky zaisťovacie, ktoré keď pritiahneme, tak je to trošku tukšie, tie mosazné púzdra. Pri ťažšej vrtačke nám to môže byť aj celkom dosť praktické. Že nám to bude držať aj toto. A tu sú 4 na... Ja som si to zatiahol trošku viac a zmenšil som tú vôľu. Ono sa síce to skľúčidlo dá ťažšie potočiť, ale to je v poriadku. Až by som nemal mu čo nejakého vytknúť. Mierna vôľa tá sa dala skorigovať napríklad zaťahnutím tu. A na záver nezabudni podporiť môj kanál lajkom, odberom, zdieľaním, prípadne cez PayPal účet, ktorý priložím dole do popisu pod video, kde bude aj odkaz na tento stojan. Za sledovanie ďakujem, dovidenia.